Čaute priatelia, dneska vám predstavíme kompaktný valcovací stôl, dá sa povedať taká valcovacia stolica, ktorá je výborná v tom, že je veľmi skladná, veľmi prenosná, jednoducho sa pospája dvoma šrobíkmi, sa pripoja pravá a ľavá strana platne, tretím šrobíkom sa pripojí hlavný otočný piesť na tieto dva valce. Tu máte reguláciu zvýšenia, zníženia, to znamená regulujete si hrubku, akú hlinu chcete vyvalcovať jednoduchým spôsobom. Toto prídem, založím to, cvakne to, nemusí sa to ani šrobovať, pre zaistenie sa sem vkladá šrobík, zašrobuje, takisto druhá strana, jednoducho založím, nemusím to šrobovať, pre zaistenie sem zašrobujem a mám vlastne hotový valcovací stôl, ktorý je kompaktný na prenos, nie je veľký, aj pre menšie dielne, kde nie je veľa priestoru, ho viete perfektne používať a výborne sa s ním robí. Jeho výhodou je to, že keď valcujete hlinu, tak nie je ako veľký valcovací stôl, že má jeden pritlačný valec a dolu nie je nič, ale má dva. To znamená, dám si požadovanú hrubku hliny, založím plátno a keď valcujem, tak je rovnomerný tlak na hlinu a krásne hlinu presuniem z jednej strany na druhú. Môžem plát pootočiť opačnou stranou, vrátim naspäť, zase si znížim alebo zvýšim, ako potrebujem priestor. Keď potrebujem samozrejme hlinu stenšiť, tak priestor znížim dolu, zavalcujem a mám krásne vyvalcovaný plát. Je to super vec. Čau.